Čaute, ako sa máte? Ja som v pohode teraz už. Ináč, práve som si všimol, pozrite sa, niečo veľmi desivé u mňa v izbe, čo som tam odložil kedysi. Desivé. Prepáčte, že neboli posledné 2 dni videá, ale o tom teraz nechcem hovoriť. Teraz chcem hovoriť o tom, že aké to bolo natáčať videá počas posledného týždňa, preto lebo veľmi sa mi to páčilo, bol to super proces a neskutočne veľa vecí som sa pri tom naučil. Čo sa mi na tom procese veľmi páčilo, bolo to, že ráno si zoberiete kameru, točíte počas celého dňa, dojdete domov a spracujete tie videá, čo ste počas toho dňa natočili. Na rozdiel od toho, ako keď som točil videá hen tam v tom rohu, v prípade tých denných vlogov nemôžete zopakovať tú scénu, proste nemôžete... Dobre, ešte raz poprosím príchod vlaku. 3, 2, 1, ideme, akcia! No tak, rýchlejšie to nejde? Toto nie je žiadna ulievárna, rýchlo, šup, šup, šup! Pošlite ho naspäť, zase to pokazil. Jak sa tu dajú točiť filmy? Keľu. Zoberiem tú kameru, natočím, poviem, čo chcem povedať, ukážem, čo chcem ukázať a idem ďalej. Ani nemám čas si znova pozrieť, čo som natočil. Proste idem, potom dojdem domov a pozriem si na to, čo sa počas toho dňa stalo. A spracujem to. A mám iba 2 možnosti, čo môžem s tými videami urobiť. Buď ich do toho dám, alebo ich nepoužijem. A zahodím ich, alebo si ich odložím niekde a nikdy v živote sa na ne nepozriem. A potom, keď sa mi niečo nepáči, alebo niečo mi vadí, tak na ďalší deň to môžem znova skúsiť a skúsiť to zlepšiť. A to je úplne super. Alebo proste pri tom strihaní dostanem nejaký nápad, tak si ho skúsim zapamätať a na ďalší deň to skúsim vyskúšať. A potom, keď to dorobím, tak hneď to dám na internet a všetci ľudia si to môžu pozrieť a je to proste tam pre ľudí. Takže je to super. Akože veľmi sa mi to páčilo. Teraz nie, asi nie kvôli škole. Problém je v tom, že som bol stále viac a viac unavený. V pondelok bol úplne v pohode, ktorý bol tiež super, streda bola v pohode, štvrtok nebol až tak v pohode a v piatok nebolo už žiadne video. Preto, lebo ja som bol stále viac a viac unavený, málo som spal, po 12. som chodil do postele a vstával som vždy o 6. Pre mňa to nestačí toľko spánku a napriek tomu, že bolo super natočiť tie videá, tak sa to proste nedá. Akože nedá sa to kvôli škole. Kebyže nechodím do školy, kebyže robím niečo iné, tak asi by sa to dalo, ale kvôli škole sa to nedá. Ale to neznamená, že už nebudú žiadne videá, to znamená, že tie videá už nebudú tak veľmi často. A ináč veľmi veľa problémov mi spôsobil tento systém, čo som si vytvoril štvrtok, lebo príliš som sa na ňo zaviazal. A potom som proste chcel urobiť tie videá, čo sú tam a keď som nemal som náladu, tak nakoniec som nič neurobil, lebo stále som rozmýšľal o tom, ako to urobiť tak dobre, aby sa mi to páčilo a nič z toho potom nebolo. Takže stále budem sa snažiť robiť tie videá, čo sú napísané, ale nebudem sa na ne až tak viazať. Bolo to super, ale zatiaľ to necháme na neskôr a takisto aj ľudia mi hovorili, že bytočne je to veľa každý deň robiť jedno video. Ja sa budem snažiť robiť videá tak často, ako sa bude dať, ale nie na úkor toho, aby som teraz nespal. Takže tak, ale ďakujem veľmi pekne všetkým, čo mi dávali feedback a určite by som chcel ďalej robiť videá a určite budem ďalej robiť videá, ale znova hovorím, proces to bol úplne úžasný. Dúfam, že vám sa páčili tie videá. Pokiaľ si chcete znova pozrieť, tak tuto hore v rožku môžete začať celý ten playlist od začiatku až do konca. Ja vám prajem veľa šťastia, majte sa super a vidíme sa niekedy na budúce. Čauko. A znova hovorím, pokiaľ máte nejaké otázky, buď na to, že aký bol proces vytvárania tých videí, alebo hoci čo aj o mňa, alebo tak vždy to môžete napísať dole do komentárov, alebo na Ask FM, alebo tak. A veľmi to pomôže.